Šumný muzikánsky figel im nedávno čul. Variť jedna babka druhý. My muž mene znať iši po 50 rokoch manželstva chopíty za ruku. Hej, zavidí druhá. Hej, vse, keď chočuj ty zahrať, ty dáš to na klavíri. Tište sa, spívajte, holosujte, je tu novembrové vydania hitparáda rusínskych národných piseň. Pri jej sluchaniu vás vítať Andrej Kandráč. Ani u 130 koli sa nemíňať pravila holosovania. Čekať na vás 6 súťažných piseň, z ktorých sobie vyberáte 3 najkrajšie. Perše místce značiť pro písňu 3, druhé 2 a tretie 1 bod. Žebo písňa postupila až do zlatej hitparády, treba ich 9 bodív. Zlatá hitparáda bude odvoselaná už na druhý mesiac. Svoji typo nám píšte vecej v jednom písmi. Nezabudte na informácii o vašej adresi v jedno s vašou vehernou spívankou. Písať nám môžete i na mailovú adresu ondrej.kandrac@rtvs.sk. Hitparáda. No a teper už poďme na súťažno písni, ktoré sa uchádzali o vašu priazeň. 6. místce i najmenšie holosy ste píslali novinky z minulého kola. Išlo o lemkivskú hymničnú písňu Hore naše. Zaspívala jej Anna Čeberenčík, známa i pod artističným menom Anička. Holosovalo za ňu 8 sluchačív, što na postup nestačiť. Hory naši, hory naši Karpaty. Ніхто не знат, коли не звертати. Lemo 5 holosy vecej distala grupa Sľuk. Súťažiť u našim konkurzi od septembra 2015 s písňou Ej braňad mi zabraňajút. Chodzi 5. místce je nepostupové, dnes tomu bude inakšie. Jedna i z peršej trojici piseň postupuje do zlatej hitparády 2015. Dala tak šancu na postup spívanky Ej braňad mi zabraňajút. Ej braňad mi zabraňajút. Ej braňad mi zabraňajút, sami tak robili, nepamiatajú. Ej braňad mi zabraňajút, sami tak robili, nepamiatajú. Nebrante me zabranite, nebrante me zabranite, ja dala ručku a vo nepírite. Nebrante me zabranite, ja dala ručku a vo nepírite. Sledujúci 4 miesia značať istý postup do ďalšieho kola. Jak četvrta skončila ďalšia novinka z oktobra 2015. Grupa Rusín Čendeš Orchestra oslovila 17 sluchačív. Ich zakarpatský hit Ivánku, Ivánku tak prozvučiť i u novým roci. Žala voda
ja Tomenka, a ja molodenka, a ja molodenka. Ona sia zlomitý, ona sia zlomitý, ja budem sia topitý. Zatvorí Soloma, není starých doma, není starých doma. A jak bude syno, môžeš príti smilo. Historično perší bod za tretie místce sobі dnes propisuje grupa Ubľanka. Členka tej formácii súťažiať i s písňou Oj kumo. Narachovali sme pro nich 22 holosív. Druhé místce i ďalšie 2 body sobie prepisuje Lucia Prbyšová. Z minulých kýl už 3 body mať, no a od zlatého pásma ju tak díľať 4 body. Za vinočok jej autorských píseň holosovalo 26 sluchačív. Lucia Prbyšová i z Jakubian, Štojem šaty šuhaj. Stojem šaty šuhaj, tak zapodívala, že zlišel konička na sere Dunaja. Chtili baťa, chtili, moji očka chtili, ale keď ťa s druhom stojatý videli. Tak jest mi šľuboval, až mi nožka terplí, že mňa neochabíš až do mojej smrti. Keď je z mňa zochabil, tajiť s Pánom Bohom,
očku, ale veci nevdeš. U 130. konkurzy hitparáda rusínskych národných piseň sme zažili milé prekvaplenia. Už po tretí raz sa víťazom stávať novinka z augustového kola. Bisidujeme o kolektívi Jalinka iz Vilšavici. Ich písňa Zvyšavsko Jalinka je tak samo titulnou písňou na ich najnovším CD. No a musia už tišome na striču s ich písňou u kincioročný zlatý hitparádi. Stane sa tak už na druhý mesiac. Jalinka Zvyšavské Jalinka. No a poďme ku novom písňam. Známej ľubiteľ rusínskych národných spívanok Ľubomír Focko je rodom i Snina. Žije i tvoriť u Prazy. Svoji odnošenia ku národným písňam projavujú i u tým, že vydal 5 rýznych CD nosičiv. Spívajú na ním známa spívací z Čech i Slovenska. Jak peršu novinku vám teper proponujeme posluchať písňu Vozmu pušku na rameno. Je z CD Spívanka mojho srdcia 5 od Ľubomíra Focka a zaspívať vám ju mužská spívacká grupa Iz Habure. Príjemné sluchania. Napiju
Vezmu pušku na rameno, pídu do lisa, tak to bol poľovnícky hit. Zaspívali ho členové speváckej grupy Izhabur. Spívanka bola i z CD Písni moho srdca 5, jaké nedávno vydal známy obdivovateľ rusínskych národných piseň Ľubomír Focko rodom iz Snina, jaké žije u Prazy. I ďalšia písňa bude z toho CD. Išči to tu nezahrali je hit, ktorý sa spívať na každej rusínskej svadbi. Do tej svojej podoby ju pretavili členka speváckej grupy Železiar. Muzičný suprovod Ondrej Kandrač Music. Soby spívam. Známa vysokoškolská pedagogička Anna Dervianiková bude našim hostom u rubrici Čom soby spívam. Je rodáčkový z Oriabina kolo Starej Ľubovni a celý svý život presviatila národnej písni i cerkovnomu spivu. O svojich odnošeniach ku spívaniu, dirigovaniu i muzici jak taký nám povila toto. Moji perša spomienka z pohľadu cud na to, že spívam. Už jem si neraz vybavovala svoje detinstvo a práve je to obraz, že sedíme doma a spívame s ňaňom, spívajú mama a všetko sme pokopí. A to spívanie je také perše vôbec obraz, ktoré sa mi mojim vedomiu zalapili, jak detini môže 3-4 ročnej. Odnošenia do hudby jem získala práve doma, v rodinnom prostrediu a škola už len tomu pomohla. Bolo to bardzo dobrý, že aj tá rodina, aj škola jak keby ťahli za jeden konec, takže mi to len pomohlo. Vy ste rodom iz sela Oriabina, jaké leží kolo Starej Ľubovni. Je to také razovité, také charakteristično folklórne selo. Kotra spívanka by teper prozvučala jak perša? Kotra by može najvecej charakterizovala vaše detinstvo i vašu mladosť? No poviem vám pravdu, ja nejem ten človek, ktorý má jednoho obľúbeného spívaka, jednu modlu pred sobou, ani jednu písňu. Ale v tom momente, v momente vašej otázky, mi napala písňa, ktorú im špívala može na 3., 4. ročníku Makovickoj struny a bola to písňa Šielam Majíran. Špívala mi ju jak solistka. Bola to jedna z perších takých typických oriabinských, ktorú už jem jak solistka špívala, bo ja im špívala aj duo a v duo toto písni krásne zvučali. A toto im spívala jak solistka. Potom sme ju neskôr naspívali na oriabinskej kazeti, mám na CD-čku. Ale čo je zaujímavejšie pre mňa, a pre mňa to bola poklona a česť, že práve túto písňu použil do svojho projektu aj Janko Ďurovčík, keď robí v Cirku Svet. A obraz zrodenia lásky, zrodenia ďalšieho života je na podstavi písni Hej Šielam Majíran a dokonca ju prešpívali tí, ktorí robili mu to zvuk tak originálne, že miscami jemša zastavovala nezme to m z Oriabina, tak ju autenticky prešpívali. Samozrejme, že aj v štilizovanej podobi druhú časť písni. Ale práve to tam ja napala, že asi je také, što si vníš, to do dneska sa mi ľúbi tá písňa, rada ju špívam a što si má v sobi, také aj môže z môjho života. Hej, ale mi nezšlo
čekala frajera. Hej, ale mi neprišol. Čekala frajera. Hej, ale mi neprišol. Hej, mamičejko moja, hej, nevíte-li mene bojaša, vám vdám. Hej, za perko zelené bojaša vám vdám. Hej, za perko zelené, hej, za perko zelené, hej, za Iran zlato mamičejko moja. Hej, nebijte mňa za to. Z vašich listív. Tak jak vse, i dnes vám chceme poďakovať za vaše reakcie, ktoré ste nám píslali do našej redakcii. Z dakotrých mailov i písem vyberáme. Holosujú za toto písni perše misce folklórnej kolektív Jalinka z Vyšavskej Jalinka, druhé misce Lucia Pribišová, Štojem šaty šuhaj, tretie misce Anna Čeberenčíková alias Anička, Hor naše Karpate. Špívam, sobi špívam, to je heslo vašho konkurzu, no a slovo kalap je to klobúk, ktorý nosili väčšinou staršom muži. S pozdravom Lucia Pavurová i sela Černina kolo Humenného. Krásny večer vám, ľubľať sa mi toto špívánka z hitparáda. Ej braňat mi zabraňajút, oj kumo i štojem šaty šuhaj. A tež odpovídá na vopros. Kalap, je to klobúk, što nošať chlopy na holovi. Maria Micenková i Stropková. Šumnej dobrý deň vám naše ľubé autore, to je našoj národnej rusínskoj hitparáda Spívam, sobi spívam. I želáme vám mnoho zdravia, šťastia, všetko najlepšieho ta úspichy u vašej tvorčí roboti, ak u tomu mnoho šumných spívanok do tej našej obľúbenej rusínskoj hitparáda. Na archaičné slovičko, što je to kalap, tak je to tradičná pokrevka holov, chlopív i mladenciv a je zhotovlená zo sukna, z plstenoj vývčoj vovna abo iši zo soloma. Holo sa dávame sledujúcim spívankám. Ej braňat mi zabraňajút, štojem šaty šuhaj i z Vyšavskoj Jalinka. Buďte nám zdravé i na veselania 130. konkursu sa tišať Anna i Juraj Bačulčinova i z Ruskoj Kajni. Dobrý deň, v prvom rade sa chcem poďakovať, že ste túto skvelú reláciu s peknými rusínskymi pesničkami posunuli na Facebook. Toto mi opäť pripomenulo, že by som sa mal zapojiť do tejto súťaže. Vysielací čas vašej relácie je neskoro večer. Ešte raz ďakujem a spod Čergova praje všetko dobré Václav Kunec s manželkou. Svoje hlasy dávam týmto piesňam. Prvé miesto Hora naše Karpate, druhé miesto z Vyšavskej Jalinke, tretie miesto Štojem šaty šuhaj. Kalap znamená klobúk a u nás sa povie i kapeľuch. So srdečným pozdravom Václav Kunec z Hertníka pri Bardejove. Dobrý večer, píšu z mobilu za toto skoroču. Kalap to je klobúk. No a my holo zdávam písni od Rusinčendeš orchestra Ivanku. Srdečne všetkých pozdravuje Vlado Milej z Považskoj Bystrici. Dobrý deň, hlasujú za toto písni Štojem šaty šuhaj z Vyšavskej Jalinky i oj kumo. Slovo kalap je klobúk. Želám krásnej jesennej deň Marta Vasiľová i Sabinova. A kto dnes od nás vyhráva CD i DVD Kandračovci Gala koncert? Je to Magda Čorňáková i z Košec. Srdečno blahoželáme. Nové archaičné slovičko pro vás je brača. Napíšte nám, što je to brača. Rekapitulácia. U 130. koli hitparáda rusínskych národných píseň holosujete za taká spívanka. S jedinkou súťažiť Sľuk. Tot profesionálny kolektív si ja predstavil s písňou Ej braňat mi zabraňajút. Ej braňat mi zabraňajú. Ej braňat mi zabraňajú, sami tak robili, nepamiatajú. 2. Rusinčendeš orchestra i ich zakarpatský hit Ivanku. Ivanku, z druhej strana Jarku, z druhej strana Jarku.
Číslom 3 si o vaše sympatii uchádzať Ubľanka s písňou Oj kumo. No a 4 bude Viriu i nadále úspěšná pro milé prekvaplíňa posledního kola Luciu Prbyšovu z Jakubian. Vinočok jej autorských píseň mať názvu Štojem šaty šuhaj. Štojem šaty šuhaj, tak zapodívala, že zlišel konička na sere Dunaja. A poďme k novým písňam, ktoré u novembrovým konkurzi prozvučali. Mužská spívacká hrupa z Habur zaspívala známej poľovníckej hit Vozmu pušku na rameno. Spíváci majú číslo 5. No a číslo 6, spívacká hrupa Železiar sa prezentuje i s spívankou Iši to tu nezahrali. Muzičný suprovod Ondrej Kandrač Music. Iši to tu nezahrali, už jej slize zalívali. Spôsob, mamičko, ďakujú vám za všetko, že ste vedia vlko. Vašo písma i s názvami 3 spívanok čekáme na adresy RTVS, organizačná zložka Slovenský rozhlas, Mojzesová Sim 04001 Košici alebo na mailový adresy ondrej.kandrac@rtvs.sk i nezabudte na heslo Spívam, sobi spívam. Na jednoho šťastlivcia čekať CD. Tak a to už bola dospravdo posledná informácia novembrového kola relácií Spívam, sobi spívam. Keď ste ostali kolo rádio primačiu do kincia, to sme bars rada. Ešte pripomínam, že kompletný zoznam spívanok nájdete v najnovším čísli mesiačnika Inforusin i na webových stránkach www.rusin.sk či www.holose.sk. Našu súťaž sobi môžete vysluchať i u archívy Národnostného veselenia Rádia Patria na www.rtvs.sk či na www.youtube.sk hitparáda November Spívam, sobi spívam. Už teper vás kličeme k uslúchaniu decembrovoj zlatoj hitparáda. Do vašej úvahy dávame, že bude odvoselaná u premiéry u nedeľu 27. decembra v časi od 22.00 do 22.30. Lúčať sa s vami zvukoperátor Michal Baláš a od mikrofónu vám všetko dobré žičiť Andrej Kandráč. Šťastlivo.